Ja sa bojím. Čo to je? Kámo, pomáš! Kam? Kde je Alex? Kde? Alex, kde si? Alex! Kde je? Alex! Alex! Kam? Kde je? Adam? Ja mám taký pocit, že ho zobral. Dobrý ti. Ty vole, čo teraz spravíme? Poď. A to už nebaví, toto sa nedá. Adam? Kam ideš? Ty vole! Rantúru. Alex tu je!